Na tejto práci ma hlavne baví, že vyhodeným a nepotrebným súčiastkám môžeme vdýchnuť nový život. Volám sa Jaromír Sabol, umeniu šodát sa venujem 5. rok a momentálne sa nachádzame v našej dielni Sine. Ja som sa nejakých 15 rokov venoval zámočníckej práci a naša dielňa sa nachádzala medzi množstvom automechanikov a v tomto vlastne o ich odpade ja som videl už prvé postavičky pri šéri prvých mimoňov a tak to všetko začalo. Na tejto práci si hlavne vážim slobody, že môžem voľne skladať, komponovať, tvorím čo chcem. V našej dielni nedajdete žiadne výkresy, žiadne plány. Skladáme iba tak, ako nás to baví, ako nás to napadne, ako to cítime a vlastne iba zo súčiastok, ktoré máme k dispozícii. Na mojej práci milujem zváranie, ale ešte radšej ničím. Pri našej práci používame výlučné autosúčiastky. Veľmi ďačné sú piesty, ozubené kolieska, ale aj vačkové hriedele. Celý proces spočíva v tom, že súčiastky pracne získavame, či už od mechanikov, alebo zo šrotovísk. Následne ich zvárame, bruxíme a nakoniec ich po rukou upravíme. Za najväčší úspech považujem, že táto práca spojila našu rodinu a môžeme spolu tvoriť. Vytvorili sme už okolo 60 výtvorov a pracujeme stále na ďalších. Máme za sebou niekoľko výstav a zúčastňujeme sa rôznych eventov. Do budúcna plánujeme vytvoriť filmové postavy a aj naďalej robiť radosť okoliu. Come and die, yeah, yippee, yippee, yeah.